Ja už dnes nie som Smer, ani som není súčasťou Smeru. Ale si, Peťko, si. A najlepšie to vidno pri tvojej schopnosti meniť názor. Ja som sa ľudsky a mentálne rozišiel zo stranou Smer. Hlas bude ďalšie rokovania o vládnej koalícii viesť so stranami Smer. Ja osobne ako osoba si neviem predstaviť sedieť vo vláde, kde by súčasťou vlády bol Robert Fico ako osoba a že by my dvaja sme takto sedeli za stolom. Treba ešte robiť. Nie sa ísť odpratať niekde na reprezentatívnu funkciu. A mne zatiaľ moje vnútro a moje srdce a moje presvedčenie nedovoluje ani len uvažovať o prezidentskej kandidatúre. Týmto vám oficiálne oznamujem, že som sa rozhodol kandidovať na post prezidenta Slovenskej republiky. Majster otočiek dobre vie, že ak chce hlasy dezolátov, inak to nejde.